ty mi chceš zobrať sebi ho. Ak ma k tomu prinútiš? Nemôžeš mi ho len tak vziať. Čo, niekam cestujem? Padáš z domu. Ak už nebude žiadna nádej, že sa znova dáte dokopy, možno bude rozvod to najlepšie riešenie. Prečo už tie podiely neprepíšeš? Firma je stále rozdelená 50 na 50. Polovica patrí Romanovi a druhý podiel som prepísal na Sebastiana, Michalovho syna. Rodinný seriál Chlapi neplačú. Dnes o 17.50 na Markíze.